Ahojte, tak toto je on, Stribok od Grand Paveru. Toto je verzia S9, v podstate jeden z tých prvých 30 sériových kusov z tej prvej série. Už to nie sú tie prototypy, ktoré ste videli v predchádzajúcich videách. Tí, ktorí ste nevideli, tak si učakajte pozrieť, je tam aj nejaká strelba a tak ďalej z tých ešte prototypových kusov. Toto je tá prvá séria, zase treba to brať s rezervou. Samozrejme ešte niektoré veci proste sa na tej zbrani môžu zmeniť a jednoducho to, čo vidíte teraz pred sebou, ešte môže byť o niečo iné ako to, čo sa dostane v konečnom dôsledku na slovenský trh. Podľa mojich informácií, a myslím, že mám dosť dobré informácie, Grand Power v súčasnosti vyrába stribogy pre zahraničných zákazníkov a ako náhle naplnia tie svoje zákazky, tak začnú dodávať už aj na slovenský trh. Preto sa ma prosím nepýtajte, aj zbytočne sa budete pýtať v GPčku. Kedy bude Grand Power Stribok na trhu, pretože respektíve sa bude predávať u nás, lebo predpokladám, respektíve ja som sa nedozvedel, takže sa nedozviete pravdepodobne o nič viac, ani vy. Jedna z tých vecí, ktoré sa ešte môžu zmeniť, napríklad je tá ústivá brzda, ak ste videli tie strelecké videá, videli ste, že predtým proste malo to iný tvar, skrátka bude tých ústivých brzd asi viac variant, respektíve proste toto nemusí byť konečná verzia. Takisto ten Stribok samotný sa bude vyrábať a následne predávať v rôznych verziách. Samozrejme, nie všetky verzie sú určené pre slovenský trh a nie všetky verzie sú určené pre civilný trh. S tým treba rátať, ale čo môžem prezradiť, že sa chystá kratšia pištolová verzia, čo môže byť veľmi zaujímavé. Čo sa týka zbrane samotnej, aby som sa nemutal, aj keď úprimne poviem, že neviem, kde mám začať. Pri tom Stribogu toľko je toho, čo by som k nemu chcel povedať. Prvom rade, čo sa týka konštrukcie. Upper aj lower, ak mám použiť tieto výrazy, sú z Duralu, materiál v podstate známy, možno aj z leteckého priemyslu, neviem odkiaľ všade, skrátka materiál veľmi populárny. Tá konštrukcia je veľmi jednoduchá. Mám zakázané ho rozobrať, ale čo môžem prezradiť je, že je to v podstate zbraň na princípe dynamického dvojmotového záveru, či klasický blowback. Ale ten záver samotný má dve hmoty, podstate dva kusy železa. A ak to mám takto povedať, slúži to na zníženie spätného rázu. Proste komu niečo hovorí fyzika, tak by mal vedieť, o čom asi točím, o čom je reč. Zbraň je robená tak, aby bola čo najviac modulárna a aby tam bolo veľa častí zameniteľných s AR-kovými, štandardnými AR-kovými súčasťami. To znamená, toto je klasická skladacia pažba, ktorú v podstate k zbrani vyrába GPčko. Bude sa dať dokúpiť adaptér na AR-kové štandardné pažby, proste tá taká tuba veľká, rúra, škaredá sa bude dať na tie zbrane dokúpiť. Teda ak máte nejakú AR-kovú pažbu, či už na 58 alebo na iné AR-type, zbrane budete ju môcť namontovať a použiť na Stribok, teda, alebo ak vám nebude vyhovovať štandardná pažba, budete chcieť niečo s nastaviteľnou licnicou, s nastaviteľnou to pažbou, ako dĺžkou pažby, a čokoľvek vás napadne, proste nebude problém na to nasadiť crane-stock a tak ďalej. Ďalšia podstatná vec, vymeniteľné pažbičky, platí to isté, čo pri pažbách. Proste tá rukovec sa dá nahodiť akákoľvek. Mimochodom, toto je tiež jeden typ gripu, proste tých gripov bude viac, nájdete na niektorých modeloch také tie štandardné AR-kové, M16-kové, povedal by som, pažbičky a tak ďalej. Netreba teda brať tú recenziu, takže jednoducho takto to vyzerá u Kulgíra, takto to bude vyzerať aj v konečnej podobe na pultu, to tým chcem povedať. Ďalej, spúšťak samotný obsahuje časti, ktoré sú zameniteľné s AR-kovým, s časťami AR-kového spúšťaku. To znamená, všetky tie ladené špecialitky a vychytávky na AR-kový spúšťak sa budú dať namontovať aj do toho Stribogu, čo je obrovské plus, proste je to môj názor, ale podľa mňa je to niečo, čo ľudia uvítajú a čo zvyšuje to proste hodnotu, pridanú hodnotu tomu Stribogu. Ďalšia vec, zásobníky. Toto je štandardný Uzi zásobník, 32 ranový. Bude sa dať samozrejme použiť aj kratšia verzia, tých verzií je viac, zase hej, podľa toho, na čo to chcete využívať a čo s tou zbraňou chcete robiť. V zbrani je teraz zasunutý adaptér na Uzi zásobníky. Prvá várka zbraní, ktoré sa dostanú na náš trh, by sa mali vyrábať s šachtou
priamo pre UZI zásobník, ktorá sa potom bude neskôr dať modifikovať pre Grand Paverácké vlastné zásobníky. Tie budú takisto v rôznych kapacitách, v rôznych dĺžkach, teda primerane tej kapacite a vice versa. Skrátka, dobre, tej zbrani, pri tej zbrani budete mať naozaj možnosť vyberať si zásobníky, aké vám vyhovujú. Či už budete voliť tie modernejšie GPčkárske, alebo tieto staršie UZI zásobníky, ktoré sa naozaj dajú zohnať. Všade po svete sú lacné, napriek tomu sú spoľahlivé. Proste je to rokmi overený, preverený dizajn, nie je tam nejako manevrovacieho prístoru, čo by sa im dalo nejako vytýkať. Samozrejme, všetko má svoje muchy, ak to sa veľmi chceš prtať, tak si nájde. Ale ja si myslím, že pre tento typ zbrane sú UZI zásobníky veľmi šťastnou, veľmi schopnou voľbou. Poďme ďalej ale k týmto modifikovateľným a modifikácie zakladajúcim prvkom lišty. Veľká pikatínna lišta v podstate sa tiahne celým aperom, celou tú vrchnou stranou aperu. To znamená kolimátory, optiky, čokoľvek, čo si zmyslíte, sa na to dá namontovať. Prečo hovorím optika? Pozor, 9 mm Luger s dostatočne dlhou hlavňou sa dá úplne v pohode použiť na streľbu na väčšie vzdialenosti a aj zo Striboku sme strieľali na vzdialenosti nejakých 200 m. Čiže tá optika tam má jednoducho tiež svoje miesto. Skrátka, ja si tam ale viem predstaviť asi lepšie nejaký šikovný kolimátor. Keymod na oboch stranách toho aperu, zase dajú sa tam nahodiť nejaké ďalšie lišty, príslušenstvo, či už sa rozhodnete pre svetlo, laser, absolútne čokoľvek. Na konci, ako vravím, usťová brzda, bude sa tam zase dať, je tam normálny závit, bude sa tam dať vymyslieť všetko možné. Pre ozbrojené zbory by sa tam mal dodávať Trilak adapter, respektíve nejakého Grand Paverácka varianta, ale kompatibilná s tým Trilagom, čiže pre tie ozbrojené zložky, ktoré už majú napríklad na MP5-ky nejaké príslušenstvo, ktoré patrí nakoniec hlavne, tak je tu aj taká možnosť. Čo sa ovládacích prvkov týka, Grand Paverácky štandardne proste obojstranné ovládacie prvky, to znamená záchyt záveru, záchyt zásobníku je na oboch stranách. Toto je záchyt zásobníku, toto je záchyt záveru, zase z tej druhej strany. Napínací mechanizmus, tá páka je tam napevno, nie je sklopná, lieta so záverom. Možno, že časom sa podarí to nejako presadiť tam nejakú zmenu. Napriek tomu nie je to nič strašné, proste tá zbraň v tých rozmeroch, ako je, a v tej konfigurácii, ako je, nejaké to držím, proste nestalo sa mi, že by som mal nejaký konflikt s tou lietajúcou páčkou. Čo by som ja urobil asi ako prvé na tej zbrani, prehodil tú nabíjaciu páčku na túto stranu. Samozrejme je to možné absolútne bez problémov, bez nejakých nástrojov, vidíte na konci vlastne tej dráhy toho záveru, respektíve tej páčky. Je priestor, kde vlastne vyťahnete celý ten kolík, vložíte ho opačne. Nič zložité, žiadny komplikovaný mechanizmus, skrátka dá sa to bez problémov prehodiť na druhú stranu. Zbraň sa pri streľbe chová maximálne kultivovane. A to môžem povedať, proste vystrieľal som z toho dosť. A ešte sa chystám, na čo sa veľmi teším. Vystrieľal som z toho dosť na to, aby som mohol povedať, že sa z toho strieľal dobre, proste zbraň sa správa pri streľbe. Fakt veľmi príjemne, nekope to, nerozhadzuje to, je to veľmi presné. Pri automatickej streľbe takisto a veľa ľudí, ktorí z neho strieľali aj v tom automatickom režime, potvrdili, že proste dá sa z toho strieľať doslova od pása veľmi presne a keď človek naozaj trošičku primerí cez ten kolimátor, tak nie je problém nastrieľať fakt do jedného miesta na slušnú vzdialenosť. Čiže uvidíte asi viac v streleckom videu, ale naozaj čo sa streľby týka, tak tá zbraň je veľmi príjemná. Oproti prototypu schudla, respektive schudol Stribok, a veľmi výrazne, ja si myslím, že nejakého štvrtkýla proste má tá zbraň dolu a veľmi je to pomohlo. Naozaj ten prvý prototyp, ktorý som držal, bol ťažký, alebo prišiel mi ťažký, toto už je primerané v podstate rozmerom tej zbrane. Čiže takisto príjemné zlepšenie. Baterka. Takisto prepínač režimu streľby, respektíve ovládacia páčka, ktorá zbraň aj zaisťuje, neviem ako by som to nazval, komplexným názvom, ktorý by zahrňal všetko do toho, proste voliť režimu streľby v spolupráci s poistkou. A vlastne aj poistka je svojím spôsobom jeden z režimov streľby. No shoot, no bang. V prvom rade
poloha vpred u tých zbraní, kde, ktoré sú full auto. Full auto, dole jednotlivé rany, teda semi-auto, samonabíjací režim. A vzadu, kde by samozrejme teraz tá páčka neskočí, pretože zbraň nie je obťahnutá, tam je zbraň zaistená. Samozrejme v tej konfigurácii civilnej to full auto tam bude chýbať. Zase toto je modifikovaná, veľmi ľahko modifikovaná súčiastka AR-kového typu, to znamená zase je tam nejaká zameniteľnosť, variabilita, človek si dokáže nájsť to svoje, povedal by som. Spúšť pri strelbe trošičku možno tvrdšia, zase je to samopal, nie je to nejaký športový Excalibur, bude sa s tým podľa mňa dať ešte čo to spraviť, napriek tomu nie je to nič strašné, má to jasný bod odpalu. Naozaj nestrhával som pri strelbe ani ja, ani kopa iných ľudí, ktorí z toho strieľali. Nebol s tým nejaký problém, proste tá spúšť je na samopal úplne v pohode. Ďalšia vec, ktorú by som možno že chcel spomenúť, je príslušenstvo, lebo naozaj mne sa z toho veľmi dobre strieľalo s AFG-čkovým predpažbím. To je prvá vec, ktorú jednoducho som na tú zbraň nahodil, keď som šiel z toho strieľať, a vlastne na fotkách, ktoré som ja robil, ste to AFG-čko videli. Skrátka, dobre, je to taký kúsok, ktorý pomohol tej zbrani úplne otvorene na rovinu. Dajú sa na to nahodiť airsoftové AFG-čka a vydržia, respektive držalo úplne v pohode. A doteraz drží, samozrejme som ho zabudol, neviem kde, a budem s ňou asi zajtra musieť strieľať bez toho AFG-čka. Napriek tomu je to proste taký kúsok, ktorý sa na to nahodiť dá. Pre mňa si optimálna kombinácia by bol nejaký kolimátor, nejaké svetlo, som na túto bočnú lištu, prehodiť tú páčku opačne a bol by som s tou zbraňou asi maximálne spokojný v tej konfigurácii. Tie zásobničky tým, že sú lacné, tak sa ide nakúpiť celkom slušná zásoba, a keď sa človek chce ísť vyblázniť niekde na strelnicu, tak sa z toho bude dať veľmi slušne zastrieľať. Cena zatiaľ 899 eur pre slovenský trh, je to podstatne nižšie ako konkurenčné výrobky, nehovoriac o tom, že aj tá kvalita a jednoducho tie AR-kové, zámeniteľnosť, pardon, s AR-kovými súčiastkami sú proste pridaná hodnota, a myslím si, že tá cena je úplne v pohode. Všetci by sme boli radi, keby to bolo lacnejšie, aby sme si ich mohli kúpiť aj viac, ale ja si myslím, že 899 je úplne v pohode, ak si zoberieme proste to, čo nám tá zbraň dokáže jednoducho dať a poskytnúť, a kde, v akých cenových reláciách sa pohybujú obdobné výrobky. Čiže asi toľko, nejaký môj prvý pohľad na Grandpapier Stribok. Ja osobne sa naozaj veľmi teším, kým na deň, keď sa mi ocitne v zbierke. Dúfam, že to bude čoskoro. No a vy sa tešte na strelecké video. Ďakujem, ahojte.